Aj tentokrát sme si pre vás pripravili prehľad toho najzaujímavejšieho z diania v našej mestskej časti. Vítajte pri sledovaní magazínu DTV. Plesová sezóna je v slovenskom, ale aj európskom ponímaní obdobie, ktoré sa začína víkendom po Troch kráľoch a trvá spravidla až do škaredej Popolcovej stredy. Počas tohto obdobia sa konajú karnevaly, fašiangové zábavy a plesy, ktoré sú aj vyjadrením protikladu k blížiacemu sa obdobiu 40-dňového predveľkonočného pôstu. Plesová sezóna ide teda do finále, aj v Devinskej Novej Vsi. V našom vysielaní sme vám priniesli reportáže z nejedného plesu, ktorý sa u nás konal. Nielen dospelí, ale aj deti v Devinskej si zatancovali a zabavili sa. Umožnili im to školy, ktoré pripravili plesovú zábavu najprv pre rodičov a potom pre svojich žiakov. Na základnej škole Pavla Horova to bolo už po 7 krát. Program bol pestrý, diskotéka, tombola, ale aj ukážka spoločenských tancov. Ako každý ples, aj tento otvoril kráľ tancov, Valčík. S deťmi ho nacvičili pani vychovávateľky. Mali sme málo dievčat a veľa chlapcov, lebo máme jednu celú triedu chlapčenskú. Takže sme museli dať iba toľko chlapcov, koľko dievčat. Chceli všetci chlapci tancovať? A chceli. Tancoval si Valčík? Áno. Otvárať si, aké to bolo? Páčilo sa ti to? Ne. Ne, vôbec? Keď budeš veľký, nebudeš tancovať? Ne. Rád tancuješ? Áno. A keď budeš veľký, budeš chodiť na plesy? Áno. Aké to bolo tancovať Valčík? Super. Super. A dlho ste to pripravovali? Áno. Áno. A bolo to ťažké? Nie. A mala si aj trému, keď si vystupovali? Nie, vôbec. Ako sa ti to páčilo, ten Valčík? A keď budeš veľká, budeš chodiť na plesy? Budeš chodiť na plesy? Celý ples, ako aj program, pripravoval školský klub. V sobotu predtým majú rodičia a rozprávajú o tom s deťmi, že sa tešia na ples, tak chceme, aby proste aj deti si to vyskúšali. A vyskúšali si krásne roby, hej. Lebo máme aj karneval, ale karneval je niečo iné, áno. Tuto sa môžu ukázať aj spoločensky, hej, to správanie a všetko k tomu tak prispôsobíme, aby zažili proste niečo také úžasné, ako je večerný program, hoci ho nemáme večer, samozrejme. Deti však pred plesom prešli aj takým malým školením spoločenského správania sa. Predtým sa o tom rozprávame. Máme diskusiu v školskom klube, že ako to asi prebieha spoločenské, nejaký bontón spoločenský, áno, oblečenie, áno, páni k dámam, dámy k pánom, ako sa správajú. Vyskúšame si to, tanec si nacvičíme, spoločenské rôzne, ale potom tu samozrejme propagujeme Valčík, no a potom aj diskotéku samozrejme, aby im to nechýbalo. No okrem diskotéky si jeden z rodičov spoločne so svojím synom pripravil slušné hudobné číslo. Ja tak rád hrám na gitare už od 18 rokov a nás to tak baví a tak som si pohovoril, že bolo by to výborné s deťmi trochu ich k tomu viesť. A ten starší môj syn, ktorý chodí do 4. Tomáško, tak má výborný rytmus, takže pre ňoho není problém, pretože chodí aj na tanečnú, takže není problém aj na bicích. Tak sme to dali tak trochu dokopy a ten mladší sa tiež už učí. Tak sme to dali takto a celkom si myslím, že to vyšlo. Ja tu mám obidvoch synov, jeden je prvák, druhý je štvrták a pani učiteľka na prvom ročníku nás ma poprosila, či by som nejakú, lebo sa dozvedela, že hráme na gitare, takže či nejakú vianočnú pesničku nezahráme, tak sme s prvákmi na vianočnom večierku natrénovali najprv takú pesničku vianočnú a potom, keď to počuli tu na vychovávateľky, tak si povedali, že či by sme nedošli aj na ples niečo, tak sme tiež natrénovali s tým starším a bolo to zaujímavé. Na ples prišli aj chlapci z ulice a predviedli umenie ulice. Bolo to tvoje také prvé vystúpenie? Nie, už sme viacej robili aj. A keď
boli tam aj naše deti. Prváčku máme a tretiačku. A krásni boli. Deti sú vždy krásne, nech urobia čokoľvek. Ako sa vám to páčilo? Krásne, boli sme prvýkrát a veľmi pekné. Mali ste dceru, syna na vystúpení? Syna. A do ktorej triedy chodí? Do prvej, ja patrím. A ako to zvládate? Chvíľkem je to ťažšie, ale ide to. Ďakujem, keď sa chce z obidvoch strán. A prečo to s vami tak šije, keď hraje hudba? Ste nejaká bývalá tanečnica? Nie, ale hudbu mám rada, takže rada tancujem. Každé dieťa dostane tombolu, sme to tak vypočítali, aby každý dostal. Koľko to toho je? Vy ste to pripravovali? Asi 250 kusov a deti máme 104, 150, takže tak dávame zhruba, aby to bolo. Každý musí mať v ruke niečo. Žlutá, deviatka, kto má? Deti si teda svoj vlastný ples užili, tancovali, smiali sa a boli šťastné.